Čau, vítajte vo videa. Dneska si zahráme s Davidom Grace. Čau, David. Čau. Tak si uvidíme zahrať. Tak, idem sa pripojiť. Mám 0 kličov. David, kde si? David. Tak dneska ideme do Grace a si ideme zahrať. Čo tu? Tak teraz sa prepadneme, lebo my sme už hrali, že David? A potom to budú také entity, lebo keby ste vedeli, tak taký jeden kanál, on sa volá Gigi Studio a tam má môj starší brat David kanál a on tam vlastne chystá Grace, takže my budeme natáčať Grace, už sme natáčali Grace jednotku, keď ste nevideli, tak sa môžete pozrieť, ale my budeme natáčať aj dvojku a to bude fakt super, ešte lepšia ako jednotka. Jednotka bola ako keby tak trošku odfláknutá a musíme sem ísť. Musíme sa dostať do save roomky. Tak sme tu, ideme. Áno, poď ideme. A teraz bežíme. Musíme zapojiť poisky, či čo to je? Paky. Teraz ide. Ide Carnation. Jak fetinka. Skoro sme zomreli. Zasa poisky musíme nahodiť. Alebo paky. Ja to volám poisky alebo paky. Alebo gombíky. Zase ide Carnation. No. Asi mŕtvy. No, nie sme. Zatiaľ stále nikto iný nejde. Iba Carnation. Jo. Skoro sme to nestihli. Čo je toto? To je nejaké oko. A my sa na ňo nemôžeme pozerať. Vidíte tu? Sa nemôžeme na ňo pozerať. Nemôžeme sa na ňo pozerať. Dávaj teba hitro? To musíš si dávať pozor, lebo vieš, mohli ste ho na chvíľku vidieť. Alebo videli ste. Poď na nepozerať. Skoro náš hitro oko. A u nás to bude tak, že nič je náš jedenkrát hitne, ale jedenkrát nás hitne a sme už mŕtve, lebo tuto iba jedenkrát hitne a ubolo nám to polovica srdiečka, ale potom už nie. Potom keď náš dvojkrát hitne, tak už zomreme. Automaticky. Teraz zase ideme. Môžeme sa pozrieť? Rýchlo tu bežíme. David to je vlastne hra o bežaní. Tak som si aj myslel, sme vo sejfe. Tak čo je toto? To je... Tam hore máte napísané, keby ste nevedeli, že čo to znamená. A takéto obrázky, napríklad tento, alebo tento a tento, som ja kreslil. A to bude v našom filmu Grace. David. Kústene. Vidíte, toto je taká ryba, my ju voláme ryba. A ona sa naozaj volá slugfish, ale píše sa slugfish, ale volá sa slugfish. To je taká ryba, že sa musíte schovať do miestnosti, alebo do kustené je rybička, ale dlhá rybička. A na vás môže ísť s Carnationom, alebo s Gradom, keby ste videli. David, neboj sa, zachrániť ťa možno.
musíme zachrániť Davida, lebo David teraz zomrel, takže viete, musíme ho zachrániť. A keď ho nezachránime, tak potom to hráme celé toto oznova. Ja viem, že niektorí poznáte Grace, ale niektorí nie, tak vám ešte hovorím, aby ste poznali tí, čo nevedia. Rýchlo, už nám vyprší čas skoro. Možno zomreme.